Na každú otázku o budúcnosti odpovie: život je ako rieka. Nechajme to plynúť. Ja chcem svadbu, ja chcem deti, ja sa chcem normálne usadiť. Tak si mu to konečne povedala? Nie, zbláznila si sa. Všetko sa vždy uvidí a všetko chceš vždy nechať otvorené. Ale ja nie som benzinka, ja nechcem byť stále otvorená. Jak je možné, že ja som vo vzťahu, ale stále sa cítim sama? Byť s ním vo vzťahu je ako hrať tenis. Ale sama so sebou. Ako narodeninová oslava, keď ti nikto z pozvaných nepríde. Je ako langoš. Milujem ho, ale je mi z neho zle. Často mi hovorí: však si vedela, že som vodnár, potrebujem slobodu. A ja som bík a potrebujem synchronizované plávanie, vodopády, gejzíry. Ale správa sa ku mne ako k mláke. Tak nech si v tej mláke pláva sám. Chce ma znova chytiť na svoju udicu. Ale ja nie som kapor. Ja som akvabela.